Časopis Cháron uvádza hororovú poviedku s názvom Chňapa. Napísala Lenona Štiblaríková, číta Andrea Farkašová, zvučka Tomáš Farkaš. Do Runiny som chodieval na prázdniny každé leto. Je to posledná dedina, cesta už ďalej nevedie, končí na hornom konci za posledným domčekom závorov. Vysvedľoval som Darine svoj vzťah k malebnej dedinke svojho detstva. Zaparkoval som auto pred ozdobníkovanou bráničkou vedúcou k tetinmu domčeku, ktorý sa ako opustené štiniatko chúlil k podobne ošarpaným nízkym chalúbkam so škridlovou strechou. Povedz rovno, že si ma priviezol do Zapadákova, v ktorom sa i vrany otáčajú, vtipkovala, hoci ma sama prosila, aby som ju sem vzal. Stále je tu pekne. Babka chovala krávu, kozu, sliepky a krdiel holubov. Nereagoval som na jej iróniu a ďalej spomínal na staré časy. S týmto domčekom som si spájal veľa pekných chvíľ. Chcel by som, aby ich cezomňa precítila aj ona. Chovala holuby? Prečo? Vyhrkla s detským údivom. To dnes ich v meste považujú ľudia za škodce. Kedy si sa holuby chovali v holubníkoch normálne na meso, do polievky, na pečenie, ako v tom porekadle o pečených holuboch, čo lenochom lietajú až do úst. Zasmial som sa tej predstave. Faktom je, že odtrhnutie mestského človeka od prírody je cítiť asi najviac práve v takýchto situáciách. Sme ako dvaja cudzinci uprostred bohom zabudnutej dedinky obkolesenej lesmi, kde väčšinu domov tvoria opustené chyšky, drevenice a krabicové poschodové domy postavené v 70. rokoch pre tri generácie príbuzných, z ktorých tu prebýva posledný člen, ale dva stíha ako tak udržať stavbu v obyvateľnom stave. Veru, čas pohlcuje runinu neúprostne a surovo. Nebyť dedičstva po tete, sotva by som sa sem niekedy vrátil. Krásna príroda, čerstvý vzduch, čistá voda a lahodné zvuky prírody sa pekne vynímajú v rebríčku priorít. Človek po nich túži tak ako si teoreticky, ako po svetovom mieri a nasýtení celého ľudstva. Nedokážem si predstaviť, aký zlom by musel nastať, aby sa ten istý človek rozhodol všetko predať a odstehovať sa napríklad práve sem, hodinu cesty autom od najbližšieho mesta s poliklinikou a supermarketom. Ale je tu pekne. To áno. Dver som otvoril kľúčom, ktorý mi oficiálne odovzdal starosta Runiny. To on mi poslal list s oznámením o tetinej smrti a o domčeku, ktorý mi zanechala. Bolo mi ľúto, že som s tetou dávno neudržiaval kontakty a o jej smrti som sa dozvedel až od cudzích. No už sa nedalo nič vrátiť. Prečo tvoja babka odkázala dom tete a nie tvoje mame? Pýtala sa Darina. Nanosila do domu tašky s nákupom, ja som ťahal ťažké kufre. Plánovali sme tam stráviť celý víkend. Treba prebrať veci pozosnulej, roztriediť ich, niečo vyhodiť, niečo možno predať a tak celkovo zistiť, čo som vlastne zdedil. Mama odišla študovať do mesta. Našla si prácu, vydala sa, založila si rodinu. Sa so mi viac nič neťahalo. Jej sestra nemala také ambície. Mesta sa skôr bála. Dohodli sa, že doopatruje mamu, moju babku a za to získa dom. Aj tak nebol práve najnovší. Väčšine potreboval nejaké opravy. A teta Magda bola robotná. Z čoho žila? Takmer všetci tu robia na píle v vlastnom závode. Pestujú a sadia stromčeky, v zime prikrmujú zver, v lete zbierajú bukvice, semená, iné lesné plody. Veľa si toho dopestujú sami a čo potrebujú z mesta, to im raz za týždeň privezie pojazd na predajňa. Taký starý autobus sem vždy chodieval. Majiteľ pojazdných potravín vykupoval košky, perie, zemiaky či hríby. Rastú tu neskutočne veľké zdravé dubáky, brezáky aj kuriatka. Z úzkej dlhej chodbičky, z ktorej sa vchádzalo do jednotlivých izieb, sme vošli do kuchyne. V nose ma zašteklila vôňa sušených lesných rýbov, ktorá akoby sa ku mne stiahovala od všadiaľ. Kuchynka bola hubovou arómou doslova presiaknutá. Staré noviny, tácky, drevené podnosy s natenko nakrajanými sušiacimi sa hríbikmi boli porozkladané takmer všade. Museli sme huby najprv pozhrňať do pripravených veľkých sklených fliaž, aby sme sa tam mohli nejako ustrojiť. Malá piecka s kovovou platňou kuchynke dominovala. Okolo nej a nad ňou boli rozvešané varešky, hrnce, naberačky, rajnice a všakovaký kuchynský riad. V príborníku ležali pekne uložené taniere, príbory, maľované čbány a hrnčeky. V kúte oproti stál rozkladací diván. Na stenách boli rozvešané ručne vyšívané obrúsky s prísloviami a výrokmi z Biblie. Utulnú miestnosť doplňal stôl pokrytý károvaným igelitovým obrusom a dve drvené stoličky. Tu naozaj zastal čas, zhýkla Darina. Podobný príborník mala aj moja stará mama. A tá piecka. Spomínam si, ako som do nej lopatkou hádzala uhlie. Bola úplne rovnaká. Nadchýnala sa. Kedy si všetci kupovali rovnaké či podobné veci. Nebol taký veľký výber, ale ani ľudia sa nechceli príliš vyčlenovať. Kto bol na dedine pri veľmi iný, toho sa buď báli, alebo ho ohovárali. Podozrievali ho zo všakovakých podivností a ak sa to na neho raz nalepilo, každý už len pridával a pridával. Takého chudáka mohli z dediny aj vyštvať. Pamätám si, všeli čo sa pošuškávalo o tých, čo zmizli alebo odišli, lebo ich čo si vylákalo do lesa a viac sa nevrátili. Domáci by si nikdy nepriznali, že práve oni, ich reči, nepriazenia, ohováranie mohli niekoho vyštvať z dediny a tak si vymýšľali bajky. Bajky? Myslíš nejaké miestne legendy? Strašidelné? Ako asi všade. Každá dedina či mestečko má nejaké svoje tajomné historky. Fámy o svetlách, o detskom kriku v nočnej tme, šepkajúcich studniach, budľavých stromoch, ktoré k sebe lákajú obete, aby sa pohojdali na ich konároch a skoncovali so svojím životom práve pod nimi. O, desivé. na podobných bajkách je vždy kúsok pravdy. No, len tak trošičku. Fantázia nuda domaliujú temné farby, aby mali čím starenky strašiť malé deti, nech nechodia do lesa, na pôdy či do pivníc. Šarvanci vždy niečo rozbijú, poškodia, zoderú si nohavice, lebo sú zvedaví a nešikovní, tak nech radšej na opustené miesta. A tak sa vymyslí strašidlo, ktoré tam žije a čaká len na to, kedy k nemu to dieťa dobehne. Babka ťa často strašila, čo? Keby len babka, zasmial som sa. Mala plno kamarátok s podobnými záujmami. Vodníci, rusálky, výly, bludičky, kadiaké lesné čuda, čo ťahajú deti do kríkov a vešajú ich po konároch ako nejaké ozdoby. Neverila by si, čo všetko boli schopné dedinské klebetnice vymyslieť, len aby nás udržali doma a na poli pod dohľadom. A čo, udržali? Nelákalo vás to práve preto skúmať miesta, ktoré vám zakazovali navštíviť? Jasné, že nás to lákalo, no babky mali oči všade a hneď všetko hlásili špionky. Prešli sme do susednej izbietky, v ktorej bol len rozkladací gauč, vysoká obývacia stena a starý televízor pokrytý háčkovanou dečkou. Obraz jelenia v ruji zasadený do hrubého ozdobného rámu Darinu ohúril, podobne ako umelé ovocie v košíku na konferenčnom stolíku z lešteného dreva. V spálni na starej drevenej posteli obdivovala pekne naukladané kopy perína a vankúšov, prekryté vzorovanou dekou, na ktorej trovnila sediaca bábika v ľudovom kroji. Takej sa kedysi hovorilo žmurkajúca, lebo pri naklonení sa jej pohybovali viečka. Niektoré dokonca pritom vydávali detský pláč. Darina sa na bábu zarazene zadívala, mala totiž len jedno oko a to sa upieralo na ňu. Kamkoľvek sa pohla, stále mala pocit, že sa na ňu bábika uprene pozerá. Mohutné skrine s oblými tvármi boli tiež z lešteného dreva, dali sa uzamknúť kľúčikom. S kľúčikou vyseli ozdobné hodvávne prmbolce. V kúte stál toaletný stolík s vysokým zrkadlom a na ňom krabička na spomienkové predmety či fotografie polepená malými mušličkami. Suvenír z Bulharska ak plánuješ spať tu, tá bábika pôjde preč, povedala Darina tónom, ktorý nepripúšťal akékoľvek námietky. Čo? Uškrnul som sa. Vary sa jej nebojíš. A to sa ešte ani nezotmelo. Vysmial som sa jej obavám. Ide mi z nej mráz po chrbte. Stále mám pocit, že chceš murknúť a niečo mi povedať. Možno ťa chce varovať. Nechce, aby si otvorila tajné dvere do pivnice, lebo ak to urobíš, tak prestaň, mlč. Nechcem nič vedieť o žiadnej pivnici, ty blázonko. Trepla ma leda bolo po hlave. Len tak laškovne, aby som vedel, že si z nej nemám uťahovať. Neboj, ja ťa ochránim. Pred bábikou určite, aspoň tu zvládnem. Zamknem ju do skrine a bude pokoj. Miro, toto je jej izba. Nechaj ju na pokoji. Aj tak budeme spať v obývačke na gauči. Je tam televízora, chceš vypratávať veci po príbuzných, musíš ich kam si poukladať, prebrať, vytriediť. Z toho je vždy veľký neporiadok, prach a špina. Najviac veci je práve tu v spálni, kde myslíš, že ich budeš rozkladať? No na postel. Do večera tu bude bordel, takže spať tu určite nebudeme. V poriadku, nech je po tvojom. Aj tak som vždy spával v obývačke. Dohodli sme sa, vybalili potraviny, čistiace prostriedky a vrecia. Niečo si ponichám, čo si darujem charite a čo bude úplne otrasné či zničené, pôjde na smetisko. Nikdy som nebol zástancom odkladania alebo hromadenia vecí. Čo nepotrebujem 2-3 roky, to nepotrebujem vôbec. Len na to sa dá prach, láka to mole a zaberá to miesto. Po piatich hodinách preberania starých šiat, topánok, kabátov a parochní na mňa padla únava, smútok a ťažká beznádej. Aj po mne raz zostane po smrti len halda nikomu nepotrebných vecí, páchnúcich po levanduľových kuľočkách. Tento domček na mňa krysy pôsobil ako magické miesto. Bol plný zábavy, činorodosti, zaujímavých aktivít. Zaváranie marhúľ, úhoriek, sušenie hríbov, pečenie závinov či trepanie kobercov malo svoju neopakovateľnú vôňu. Zrak mi padol na prútený košík. Zrovna rovnakým chodievala na hríby babka a zrejme aj jej mama a stará mama. A dosť, potrebujem odpočinok. Prečo nespojiť príjemné s užitočným? Nadýcham sa lesného vzduchu a pozbieram pár dubákov. Darinka? Nahodil som opatrne. Čo keby sme si zajtra ráno urobili zdravotnú prechádzku? Tak na tri hodinky. Prešli by sme sa po lese a obhliadli okolie, nazbierali huby. Vyšiel som s pravdou von. O žiadny piknik na lúke, pár metrov za dedinou mi nešlo. Chcel som si poriadne pretiahnuť nohy. So mnou nepočítaj, radšej si dlhšie pospím. Budem tu na teba čakať s raňajkami a horúcou kávou. OK? Odpísala ma. Darina je fajn, ale radšej než turistiku a plávanie v jazere má posilňovňu a plaváreň. No a určite je zvedavá, čo za starožitné módne poklady objaví v skrini, ktorej vypratávanie som odložil na zajtra. Dobre, nebudem ťa budiť. Pôjdem skoro ráno, budem ako myška. Mával som nad ňou rukou. Než ju ťahať na silu do prírody a potom počúvať, že ju bolia nohy, je hladná, smedná a hryzujú komáre, to radšej vyrazím sám a užijem si svoj pokoj, ticho a nikým nerušené hubárčenie. Ako som si naplánoval, tak aj bolo. Ráno, ledva sa slnko vyhuplo nad obzor, vzduch bol ešte chladný, som s malým ruksakom na pleciach a košíkom v ruke vyrazil. Približnú cestu som poznal a v lese už sa nejako zorientujem. Do úst som si vsunul trstrávy, trávy, bránička za mnou ticho vrzla na pozdrav. Kľukatou cestou som prešiel hore kopčekom na vrchný koniec dediny. Za posledným domom sa asfaltka končila a priamo nadvezovala na štrkovú cestu, ktorá sa po 200 metroch strácala medzi stromami. Les ma prijal dobrosrdečne, ako starého známeho. Vtáčiky švitorili, motýle poletovali, včielky už hľadali peľ a ja som pocítil všeobjímajúcu lásku k prírode. Presne takto som si to predstavoval. Kračalo sa mi príjemne, z cestičky som zabočil do lesa a pohľad som od korún stromov stočil k trávnatému kobercu, na ktorom by ma mala čakať kopa hríbov. Aj hľa, tam už jeden vytrča spod lístia. Krásavec, parádny, dubáčisko jedno. Hajde ku mne. Košík sa mi začal utešenie plniť. Čím hlbšie som šiel do lesa, tým viac húb som nachádzal. Boli väčšie, krajšie a zdravé bez chrobače. Prišlo mi zvláštne, že som zatiaľ nestretol žiadneho hubára. V lesoch okolo Košíc bývajú lesy priam vykosané. Hubári na seba medzi stromami doslova narážajú, zazarajú jeden na druhého a pokrikujú po sebe. Ešte, že sa nehádajú o to, kto prvý uvidel svoj úlovok. Tu bola tíšina, harmónia a všetky huby boli len moje. Našiel som malinisko a trochu sa osviežil zrelými, voňavými a neskutočne šťavnatými plodmi. Dúfam, že sa tu niekde nepohybuje medveď. Už len to by mi chýbalo, naraziť na divé zviera. Tak nejako podvedome som sa rozliadol po okolí a chvíľu načúval lesným zvukom, či nezačujem mrmlanie, ťažké kroky alebo divoký šuch od lámaných kríkov, ale všetko bolo pokojné. Vydýchol som si. Ovládol ma však nepríjemný pocit číhajúceho nebezpečenstva. Vari som sám sebe navodil strach? Hlúpe. Občas sa to stáva, Človek si niečo nahovorí, vypestuje si podvedomú nutkavú predstavu niečoho, čo nie je, no on sa k tomu neustále vracia a sám seba presvieča, že si všetko len nahovoril. Otočil som sa. Nikto. Prázdno, len konáre stromov sa podivne hýbali. Prešiel som malinčie, preskočil malý potôčik, čo zrčal a kľukatil sa medzi nízke smrečky. Šiel som a šiel, vdychoval ihličím presieknutý vzduch. Moje topánky sa jemne pohupovali na vrstve mekého machu a ihličia. E, ihličia? Zvláštne. Vošiel som do listnatého lesa. Všetky lesy okolo dediny boli listnaté. Odkiaľ sa tu vzal ihličnatý? Vary som zašiel príliš ďaleko. Vetvy nado mnou popraskávali. Jemne pukali, ako by sa lámali, no bol to len klam. Ilúzia. Vrcholce stromov nebolo ani vidieť, tak boli vysoko a vo výhľade mi bránili mohutné ihličnaté vetvy. Nachádzal som huby, slabunké, rozpadnuté, chrobačné, ani jeden poriadny pekný hríbik, len samý pohnitý odpad. Na niektorých kmeňoch rástli drevokazné huby, inde ležali vyvrátené celé kmene aj s koreňmi a si spadli po prudkej búrke. Táto časť lesa sa mi prestávala páčiť čím ďalej tým viac. Všetko bolo akési prehnité, choré a bezútešné. Stromy boli síce vysoké, no rástli v podivných uhloch, kmene mali poskrúcané, z niektorých vyrastali dokonca akési zhrubnuté opuchliny. Nevidel som žiadne zviera, nebolo počuť ani spev vtákov, len obrovské pavúčie siete obliepali konáre a bránili mi v prechode pomedzi stromy. Zapletal som sa do nich, strhával si ich stváre, tváre, obchádzal niektoré obzvlášť veľké. Kam som to zabludil? Ucitil som smrad. Nepríjemný, mŕtvolný puch rozkladu. Chcel som obísť miesto, kde zrejme zdochlo zviera, no kroky ma priviedli práve k malej priehlbine po vývrate a mojim očiam sa naskytol nepekný pohľad. V jame ležala srna s mláďaťom. Hlavy mali obhryzené, bruchá rozpárané, po telách im liezli muchy a ležali v nich larvy. Tela zvierat boli na kôpke ďalších kostí. Zakryl som si rukávom ústa a nos a rýchlo prešiel okolo. Šiel som tak rýchlo, že som sa pošmikol, zakopol a roztiehol na zemi. Ihličie a drobné kamienky mi roztrhli džínsy, ktoré boli doteraz deravé presne podľa móty, no vďaka mojej nešikovnosti sa zodreli tak, že ich môžem rovno vyhodiť. Rukami som vletel do žihľavy. Dármo, bola nízka, poriadne prhlila. Do ryti. Košik s hubami mi samozrejme vyletel z ruky a všetko sa z neho vysypalo. Kľačiac na kolenách som si šúchal poprhlené dlanie, díval sa na to nešťastie a nechápal som, ako sa to mohlo stať. Prečo sa mi lepí smola na pety? Vary som vykročil z domu ľavou nohou? Na hlavu mi dopadla šiška. Pozrel som sa nahor, či si zo mňa niekto nerobí dobrý deň, ale nevidel som ani veveričku, ani vtipkára, čo by sedel na konári a triafal do mňa. Áhoda. Dnes teda nemám svoj deň. Bude lepšie otočiť sa a vrátiť domov. Až toto porozprávam Darine, potečuje jej slzy smiechu. Hubár roka. Prehltol som poníženie a pozbieral hryby zo zeme späť do košíka. Aspoň neprídem s prázdnym, niečo predsa donesiem. Pobral som sa smerom k dedine dúfajúc, že po ceste dozbieram košík doplna, aby som nemusel vysvetľovať a obhajovať svoj neúspech. Po hodine pomalej chôdze nie len, že v košíku nebolo o pár hrybov viac, ale som dokonca nenašiel ani koniec lesa, či náznak ľudskej činnosti, rúbanisko, krmelec, posed alebo nejaký prístrešok, stopy po ohnisku, nič. Zdá sa, že som zablúdil. Trochu ma to znervoznilo, no slnko ešte stále nebolo v zenite. Mal som celý deň na to, aby som sa nejako vymotal. Hlavne nerobiť paniku. Do večera musím na niekoho naraziť. Naša lesy predsa dávno nie sú neprebádanou húštinou. Okolo obeda som si urobil prestávku. Na malej lúčke, Podivné, že uprostred lesa je takéto holé, vyrúbané a vyčistené miesto. Som si urobil piknik. Zjedol som sendvič, napil sa vody a schrúmal horálku. S plným bruchom sa mi bude kráčať reskejšie, pomyslel som si a pridal som do kroku, lebo sa mi zazdalo, že na opačnej strane lúky vidím čosi zvláštne. Čím viac som sa k tomu približoval, tým pomalšie som stúpal, až som tam napokon dôjsť ani nechcel, no nohy rozhodli za mňa. Sáme ma viedli, a oči sa nedokázali odlepiť od bizarnej scény. K chorobne poohýnaným konárom starej naklonenej borovice boli dole hlavou, za nohy, priviezané bábiky. Farebnými stužkami, motúzom, drôtom alebo len kusom nejakej handry. Zjavne ich niekto poprivezoval postupne celé roky, možno aj desať ročia. Niektoré boli úplne zničené zubom času, iné len špinavé, mokré či potrhané. Čo si sa mi zamarilo? – šuškanie starých žien, povery, o ktorých sa nahlas nehovorilo, o dávnom zvyku žien, ktoré nemohli otehotnieť alebo naopak nechceli dieťa, čo nosili pod srdcom. Prinášali rituálne obety na tajomné miesto, ktoré plnilo ich želania, aspoň v to verili. Že by som našiel práve takéto obetisko? Ale mohol som sa míliť. Kto vie, čo dedinčanom v upadajúcej dedine behalo porozume? Aké zvyky a povery si v sebe nosia? V tom som na jednom z vyšších konárov uvidel sedieť v ranu. Bola čierna ako noc, len oči sa jej leskli. Keď zbadala, že ju pozorujem, zhúpla sa do letu a preletela mi tesne nad hlavou. Zľakol som sa, vyzeralo to, že do mňa narazí, jej led mi vlasy. Ani nezakrákala. Všetko naokolo bolo akési príliš tiché. Pochmúrne, pietne? Alebo hrozivé? Ticho prerušilo prasknutie vetvičky, na ktorú šliapla čiasi noha. Zvuk ma prinútil obzrieť sa. Otáčal som sa okolo seba, hľadal som medzi stromami zviera alebo človeka, ktorý sa za mnou zakrádal. Prečo sa zakrádal? Lebo som bol na poľane sám a nikde som nevidel nič, čo by ma ohrozovalo. No pocit ohrozenia, akého si skrytého nebezpečenstva ma neopúšťal. Opäť som zliadol pred seba, pevne rozhodnutý, čo najrýchlejšie odísť z toho podivného miesta. Vpredu, asi 20 metrov predo mnou, sa myhla postava. Videl som len jej chrbát, kus kabáta alebo vetrovky, ktorí v zápäti prikryli vetvy stromu. Srdce mi poskočilo. Hneď na to sa divoko rozbehlo. Hej! Zakričal som. Stojte! Počkajte! Asi som sa stratil! Rozbehol som sa k miestu, kde sa mi postava stratila z dohľadu. Chcel som sa opýtať na cestu alebo aspoň na smer z lesa. Bola malá. Oveľa menšia než ja. Tak meter 35. Starenka s červenou šatkou na hlave. Mala ju zaviazanú pod krkom takým tým starosvedským spôsobom. Asi jej bola zima, alebo trpela alergiou na chlad, lebo bola počas horúceho dňa naobliekaná do svetra a kabátika, na nohách mala hrubé pančuchy a vysoké čižmy. Oh, dobrý deň, ale ste ma vyľakali, zasmial som sa nad sebou. Celý deň som v lese nikoho nestretol. Tiež hľadáte hríby? Šiel som k starenke a postupne si uvedomoval hlúposť svojej otázky. Babka nemala košík, ani ruksak či nejakú tášku. Nemala nič. Stála, vyčkávala, až sa k nej úplne priblížim a usmievala sa štrbavým stareckým úsmevom. Videl som iba tri veľké žlté zuby. Oh, príšerné. Hneď v pondelok zajdem k zubárovi, už to viac nebudem odkladať. Takto na staré kolena dopadnúť nechcem. Babča vyzerala otrhania vedcho. Ruky sa jej triasli, asi trpela nielen triaškovala aj stareckou demenciou alebo hluchotou, lebo mi nič neodvetila ani nepozdravila vzráskavenej tvári pokrytej hnilými škvrnami a bradavicami jej životom žiarili len oči. Mala v nich takú radosť, takú pahltnú, pažravú radosť, že ma vidí. Eee, bolo mi trápne mlčať, no nevedel som, čo povedať, keď ona nejako nereagovala, len stála a hodnotila ma svojim prenikavým pohľadom. Delili nás tri kroky. Do nosa mi vliezol štiplavý pach hniloby a zatuchliny. Bože, to smrdí ona zavetrila. Zreničky sa jej rozšírili a úsmev, ten úškľabok sa ešte viac rozdiavil do strán. Aha, aké pekné hríby som našiel. Otrčil som pred seba takmer plný košík húb, aby nás od seba delila aspoň nejaká prekážka. Nepríjemný pocit z babky sa stupňoval. Aká smola. Namiesto na konkurenčných hubárov musím práve ja naraziť na miestnu vyšinutú babu. Každá dedina má svojho blázna, podivína či retarda, niekoho, z koho sa deti vysmievajú a ubližujú mu a dospelí ním pohrdajú a od ho vyháňajú. Zrejme som stretol takýto prípad. Starej pri pohľade na svieže voňavé hríby vytiekla z úst slina. Spúšťala sa pomaly, kúsok z nej jej kvapol na halenu bleskovo bola pri mne, stiahla ruky a zaborila ich do košíka. Dlhými sukovitými prstami skrútenými reumou či inou pliagou zdrapila celé hrste hríbov a pchala si ich do úst. Drvila ich ťasnami, miagala troma zubami, pohmkávala si pritom, pchala a pchala do seba. V tom šoku som nestihol nejako zareagovať a vlastne, ako vôbec reagovať na niečo také? Mám ju odstrčiť? Vytrhnúť jej hríby z rúk? Nakričať na ňu? byť k nej hrubý a osopiť sa, že sú moje? Bude tak veľmi hladná, alebo očividne nenormálna. A čo robiť v takom prípade? Doviezť ju do dediny? Do nemocnice? Prečo sa tu pohybuje bez dozoru? Nemala by byť pod odborným dohľadom? A vôbec, čo ak sa stratila? Alebo zablúdila a stratila pamäť? Absurdná situácia. Hej, prestante, ale už dosť! Odťahoval som od nej svoj košík. V tej chvíli ma neludskou silou schňapla za zápestia. Košík mi vypadol z ruky, obsah sa z neho vysypal, no to mi už bolo jedno. Jediné, na čo som myslel, bolo, aby ma okamžite pustila. Držali ma jej hnusné, pokrútené prsty. Kde sa v tých opuchnutých, zdeformovaných klboch berie toľko sily? Hrubé, žlté nechty sa mi zarili do pokožky. Chňap! Zachrypela výťazne, ako by práve vyhrala v športke. Č čo prosím? Hapkal som. Koktál? Lapal dych. Stále som sa snažil držať rozumne. Nájsť v konaní tej osoby nejaký zmysel, no balancoval som na pokraji hystérie. Môj put seba záchovy kričal. Vypadni utial to! Chňap! Zopakovala. Pani! Pani, pustite ma! Čo robíte? O čo vám ide? Dajte mi pokoj! Mykal som sa. Chcel som sa jej vytrhnúť, no držala sa ma ako kliešť. Chňap! Jej modrý pohľad, vyblednutý od staroby, ma posmešne prepichoval. Priam ako by ma nasúval na ražeň. Cítil som, ako sa vnútorne trasiem. Myslel som, že je to od zimy alebo od zlosti, no odrazu mi napadlo, či to nie je spôsobené jej dotykom a pohľadom. Sú takí ľudia. Nepríjemný, s ťaživým pohľadom, ktorý núti dívať sa im rovno do očí, nemôžete očný kontakt prerušiť, alebo sa im naopak nedokážete pozerať do očí, lebo z toho máte veľmi nepríjemné pocity. Po ich odchode vás z ničoho nič rozbolí hlava, cítite malátnosť a nevoľnosť. Vysávači životnej energie. Čo ak je baba jednou z nich? Znovu som sa mykol. Začali sme sa doťahovať. Ustúpil som dozadu, ona za mnou. Ukrčil som nabok, nasledovala ma. Presne kopírovala moje pohyby a stále ma pritom držala za zápestia. Zdvihol som ruky, Chcel som ju štuchnúť. Nech hoci spadne dozadu, veď až tak ďaleko to k zemi nemá. No len jej sklzla červená šatka z hlavy a ostala uviazaná vysieť okolo jej krku. Naskytol sa mi nepekný pohľad na jej holú lebku, pokrytú úbohými zostatkami niekoľkých posledných sivých vlasov. Cez bledú priesvitnú pokožku presvitala ešte spleť modrých a fialových, opuchnutých a pokrútených žíl. Zaliala ma vlna zahnusenia. Mám úctu k starobe. Pravda, mám aj trochu strach, Veď kto by nemal obavy zo starnutia, z nemohúcnosti. Ale takto starý človek by mal ležať doma v posteli alebo sa hojdať v kresle, pekne obložený dekami s horúcim čajom v trasúcej sa ruke a nie zvierať v hlbokom lese moje zápestia a desiť ma k smrti. Chňap! vyhrkla starená ako odpoveď na šatku strhnutú z hlavy. Jej rozdiavený bezubý úsmev sa zmenil na otvárajúce sa ústa, ktoré pôsobili ako brána do pekla. Taký puch sa z nich aj vylinul. V tej chvíli som už nepochyboval, že sa do mňa chce zahryznúť. Zaspetkoval som, v hrôze zakopol o vlastnú nohu a zvalil sa na zem. Starenu som strhol zo sebou. Ľako som ju prevalil pod seba, celý od hliny a ihličia som ju privalil svojou váhou. Zadúfal som, že ju tak pridusím a pustím a No nie. Ležala pod mnou pokojne, nebojovala o nádych, čakala. Aspoň, že ústa mala zatvorené. Zapral som sa do nej kolenom a skúšal sa vzpriamiť tak, aby ona ostala na zemi. Baba mala však neskutočnú silu a stisk. Pravou rukou, ktorú mi zvierala, som začal od svojho ľavého zápestia odtrhávať jej prsty. S veľkým úsilím som podobral jej ukazovák, vykrútil ho, až v ňom prasklo, ale podarilo sa mi ho odtiahnuť od svojej pokožky. Ibaže len čo som začal pracovať na prostredníku, jej ukazovák sa do mňa opäť zacvakol. Mocoval som sa s tým dlho, no nejako sa mi nedarilo zbaviť sa jej, len som sa spotil a zadýchčal. Nie, toto nie je normálna babka. Žiadna žena nemá takú silu ani výdrž a ani dôvod sápať sa po mne. O čo jej ide? Chce ma Vary naozaj zožrať? Nie tomu neverím. S tými troma zubami? Vytiahol som sa na nohy. Staré na resko vyskočila. Chňap! Veselo opakovala svoje. Ovládol ma amok. Hysterická šialená túžba zbaviť sa tej hnusnej, starej, zvráskavenej pijavice. Začal som ju fackovať, búchať, mlátiť všade, kam som dosiahol. Nohou som ju kopol do brucha, na čo ona len vydýchla, hekla a pridusenie odvrkla. Chňap! Ja ti dám také chňap, ty svinia! Kopal som kolenami, búchal ju do hlavy, do krku, škriabal ju mykálňou, hádzal na všetky strany, pripučil ju okmeň stromu. Dokonca jej zovrel krk prstami a dusil ju, tlačil, Vyrážala zo seba chňap, chňap a potom otvorila ústa do korán a vydávila huby, ktoré pojedla. Okamžite som jej pustil krk. Po brade jej tiekla hustá kaša s malými bielými červami. Skrúcali sa a liezli po nej, vracali sa dovnútra. Skrútil ma krč, suchý dávivý kašeľ, dýchal som rýchlo a snažil sa nepozerať na babizňu, ale medzi stromy nech sa mi žalúdok trochu upokojí. Prehnitá suka, skrz naskrz prelazená parazitmi a plesňami. Drží sa ma to. Drží. Opäť som sa s ňou pustil do boja. Vrtela sa, krútila, vspierala a čím viac som sa namáhal a ustával, tým bola živšia a veselšia. Ako by som robil presne to, čo odo mňa očakávala. Ja si miniam energiu a ona soba, ju vstrebáva cez kontakt s mojim telom. Až ma unaví, až nebudem schopný pohybu, lebo od hladu smedu a vyčerpania odkvicnem, tak ma vysaje a nikto vôbec, nikto ma tu nenájde. O, nie, nie, nie. Nenechám sa zabiť starou babou. Tak čo, stará karga, koľkých si takto skántrila, čo? Bol som si istý, že nie som jej prvou obeťou. Mala skúsenosti s lapenými ľuďmi, ktorí sa bezúspešne trepali v jej oceľových pazúroch. Chňap! Usmiela sa veľa významne a spokojne. Sebavedomie jej teda nechýbalo. Bola ako pavúk, čo striehne na obeť vo svojom kúsku lesa. Tento podivný lesík z pokrútených ihličnatých stromov sa k nej teda hodil, Pichľavý, chorý a chrobačný. Prelezený vedchou starinou, no stále túžiaci po živote. Preto nasával silu zo všetkého živého, čo sa tam zatúlalo. Musím sa odtiaľto dostať. Poobzeral som sa okolo seba. Takže kadiaľ? So starenou alebo bez nej, no z lesa odídem. Spadnutý košík bol fuč. V boji s babou sme sa od vzdialili hlbšie do lesa, no nevadí. Hlavne, že ideme a cestou sa uvidí. Z jej krčovitého stisku mi dreveneli dlane. Koža pod jej úchopom ma nepríjemne svrbela. Prudko som dýchal. Rozrušenie a strach z nepochopiteľnej situácie ma privádzali do zúfalstva. Čo si zač? Striga? Baba jaga? Bludička? Alebo bosorka, čo lieta na metle? Ha? Kam si ju zaparkovala, tú metlu? Zišla by sa mi. Motal som čokoľvek, čo myslina na jazyk priniesla, len aby nebolo také ticho. Potreboval som si dodať odvahy, presvedčiť sám seba, že nie som až v takých sračkách, v akých som bol. Chňap, chňap, prisvedčila. Takže chňapa, chňapa vás, chňapova, súka. Tlačil som ju lesom pred sebou, dúfal som, že zakopne, zvrtne si nohu alebo sa napichne na konár či strčí nohu do pasce na medvedia, no ako by mala oči aj na chrbte, ľahko prekračovala korene, uhýbala sa okolo kameňov, preskakovala padnuté kmene. Preháňal som ju každou húštinou, kríkom a malinčím, nech si užije a vyčistí mi cestu. Nevadí, že si zničím šaty, že roztrhám nohavice alebo bundu, veď nejdeme na ples. A jej šaty si to odnesú viac než moje. Stará ľahko držala moje tempo, nevspierala sa, šla kam som ju tlačil. Bol som smedný, hladný a unavený. Komáre ma štípali, lietali mi okolo uší, zaliezali mi až do úzda do nosa. Asi ich lákal môj pot. Nemohol som si ich ani odháňať. Nemal som ako kde dočerta je ten listnatý les? Kam sa podeli všetky zvieratá? O čo ti ide, ha? Na čo som ti? Zabíjaš ľudí pre zábavu? Alebo ich žerieš pekne pomaly? Ešte zažíva po kúsočkoch, keď ležia vyčerpaní v bezvedomí a úplne zmierení so svojím osudom? No, ľudujetka, žerieš však? Chňap, chňap, zacvakala ďasnami a potvrdila všetko, z čoho som ju podozrieval. Jasné, No ja nie som ani stará nemohúca babka, čo zašla do lesa na maliny a zabludila až k tebe ani lesný robotník, čo sa spil pod jedličkou. Nie, nie som ľahká obeď. Nevleziem ti na pekáč, aby si vedela, budem sa byť, zdorovať. Zadusiš sa takým sústom. Veru zadusiš. Nevieš, čoho všetkého som schopný. Ak si myslíš, že sa nechám len tak zožrať starou ježibabou, tak si naomile. Ak ma hryzneš, ja ti to vrátim. A s poriadným pridavkom navyše. Mám viac zubov, vidíš? Hehe. -he až ma striaslo od toho, čo som v zápale vzdoru vypovedal. No čím viac som sa nad tým zamýšľal, tým viac som si bol istý, že ak nič nepomôže, tak to urobím. Nechám tú oblúdu ochutnať jej vlastnú medicínu. A čo? Kto ma za to odsúdí? Kňap? Zazdalo sa mi, alebo som v jej hlase začul údiv. Hej, hej, myslím to vážne. Hoď aj zdochnem, no budem sa byť do konca. Hrísťa všade, kam dosiahnem. Ohryziem ti tie hnáty zo svojich rúk. Než zdochnem, bude z teba obrubok tak, tak. Budeme sa váľať po zemi, držiac jeden druhého v náručí a budeme sa žrať a žrať. No, páčia sa ti moje plány, ha? Niečo také si ešte nezažila, čo? Nikdy na mňa nezabudneš. A s odhrizenými prstami už nikdy nikoho chápeš, nikdy nikoho nechňapneš, suka. Jej pohľad ako by mi hovoril, no, čo mi ešte povieš, chlapček? Len si rozprávaj, len vzdoruj. Aspoň sa rýchlejšie vyčerpáš. Nemusím nič robiť, stačí počkať. A ja viem čakať. Chrbtom som sa oprel ostrom, nohou sa jej zaprel do stredu tela a z celej sily kopol tak, aby som ju od seba dostal čo najďalej. Trhlo ma dopredu, z rukou som od bolesti, lebo aj moje ruky sa v jej zovretí napli. Tlačil som do nej nohou, videl, ako sa jej zápestia predlžujú, telo sa ohýba, nohy sa už kývkajú vo vzduchu, no prsty ma stále držali a nichty sa zarývali do mojich svalov. Odrazu niečo prasklo. Jej kosti vyskočili z ramenných klbov a ruky sa jej neprirodzene ďaleko natiahli. Nevydala pritom ani hláska. Bože, Hľadal som na tú mlčanlivú, desivú obludu. Čo robiť? Nič nepomáhalo. Varí tu naozaj zdochnem? A čo Darina? Darinka moja, ostala sama, čaká na mňa a ja tu zatiaľ... Zviezol som sa pokmenie až na zem. Cítil som ruksak na chrbte, bolo tam nejaké jedlo, voda, no ako by ani neboli. Neexistovala šanca, ako sa k ním dostať. Ak spustím starenu z dohľadu, bol som si istý, že niečo vymyslí. Urobi nejakú podlosť. Niečo, čím ma znehybní, omráči alebo zraní. A to som nemohol dopustiť. Opäť som vstal a ďalej ju tlačil lesom. Nezdalo sa, že by ju údery vetiev a kríkov nejako zraňovali. Mnou vybranej trase sa nejako nebránila. Až takto dôjdeme do deniny, v družnom objatí ako dvaja frajery, uverí mi niekto, že z nás dvoch som ja obeď? že som smedný, hladný, vyčerpaný a na smrť unavený, lebo ma ona nechce pustiť? To je fuk. Nech som hoď zahulváta, no hlavne nech výjdem z tohto prekliatého lesa. Čo sa škeríš? Čo skoro výjdeme z lesa a všetci uvidia, čo si zač? Isto si schňapla aj niekoho z dediny. Ich príbuzných, kamarátov, susedov, skončíš v blázinci a o lese budeš len snívať. Chňap, chňap, nesúhlasila. Deň sa prehúpol do druhej polovice. Podľa slnka presvitajúceho cez koruny stromov som odhadol, že môžu byť tak 3 či 4 hodiny popoludní. Do tmy bolo ešte ďaleko. Utešoval som sa, lebo nič iné pozitívne som necítil a nad negatívnym som premýšľať nechcel. Čo sa škeríš, chriapa smradľavá, ústa otváraš, tešíš sa na človečinku a prdmakovi dostaneš. Radšej skončím v zuboch svorky vlkov či medvedia, než v tvojom bruchu. Ak mám zdochnúť, vezmem ťa so sebou. Uvidíme, ako sa bude tváriť, keď ťa budú hrísť ostré vlčie zuby. Od bezmocnej zlosti som ju kopol do nohy. Vedchá, starecky pokrútená noha so zväčšeným koleným klbom mierne vyhnutým do boku sa ohla, no starena nepadla. Udržala si rovnováhu a na bolesť nejako nezareagovala. Odrazu som zbadal lesnú polianku. Pomedzi stromy presvital kúsok slnkom zaliatej lúčky. Rýchlo som babu potlačil tým smerom v nádeji, že tam nájdem stopy po ľudskej činnosti. Besiedku, posed, senník alebo aspoň rodinku na pikniku. S hlavou rodiny nad meter 90, s nožom v ruke a s miláčikom Dobermanom. Nie, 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 S dvoma Dobermanmi. Presvedčiť ich, aby mi pomohli, lebo ma staré nadrží proti mojej vôli a kto vie, čo so mnou plánuje, už bude mojou najmenšou starosťou. O, oh, nie, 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 kurva! vykríkol som od zúfalstva, keď som zbadal obetný strom s bábikami povešanými dole hlavou. Toľko námahy, toľko prechodených kilometrov nervov, boja a som zasa na začiatku. Ako je to možné? Chňáp! Ako by vravela, a mám ťa, dostala som ťa. Predsa som ju ja viedol lesom. Ja som určoval, kam ideme, ktorým smerom a ako rýchlo. To sme sa celý čas vrteli v kruhu. Motáš mi cesty, hej? Vodiš ma dokola, aby som sa unavil. Hráš sa so mnou ako mačka s myškou. Nevinná babka pomáhajka, ani muche by neublížila. Veď na čo ubližovať muche však? Ľudia sú oveľa chutnejší. Asi sa tu v lese dosť nudíš, nie? Jej starecká tvár sa skrútila do masky záujmu a veselia. Jasné, že sa nudíš. To ticho a samota počase lezu na mozog. A nepozorný hubár, ktorý nepozná miestne pomeriti, ľahko vlezie do pasce. Nevie, ktoré časti lesa sú tabu, kam nikto z miestnych nechodieva, lebo sa tam často strácajú ľudia. Ak sem niekto zabrúsi, robí to zámerne. Na strom zavesí bábiku, zažela si niečo a nechá pod stromom obetinu. Predpoklám, že jedlo. Meso, ovocie, chlieb či zaváraninu. Možno deti? Nosili ti sem svoje chore uplakané detičky? Postihnuté kaliky? Chňap, chňap! Olizla si slinu z kútika úst. Prehltla. Túžbu po starých časoch som jej v tej chvíli uveril. Vraveli ti, aby si si ich vzala a oni nemali trápenie? Aby si sa postarala? Nechceli vedieť, čo s nimi urobíš, možno si nahovárali, že sa o ne dobre postaráš? Zvykla si si na ich strach, úctu, pocit, že ťa potrebujú. Nemal som ilúzie o tom, čo sa kedysi robilo po dedinách s deťmi, ktoré sa nejako výrazne od ostatných odlišovali. Telesne či mentálne postihnuté, príliš chopaté, s nesprávnym materským znamením alebo len nepriznané otcom či nenávidené macochou. No nikdy mi ani nenapadlo, že si nejaký lesný netvor z neprávosti a nešťastia urobí biznis. Už dlho tu nik nebol však, na tvoj strom zabudli. Nikto nechodí dránkať o potrat ani o počatie. Nikto viac neposiela zla deti do lesa na jahody. A tak si sa rozhodla rozšíriť svoje pole pôsobnosti na akúkoľvek obeť, čo ti vlezie do pasce. Usmievala sa ako maniak stojaci nad čerstvo zabitou obeťou. Vzdychol som si a vzal rozum do hrsti. Tu mi hnev nepomôže, ani vyhrážky. Môj monológiu akorát tak rozveselil, skrátil jej dlhé čakanie. Tak dobre, ideme, Zavalil som. Uvidíme, ako dlho jej vydržia čary, sily, ktorými ovláda moje kroky. Okolo obetného stromu sme sa pohli ďalej. Tento som dával pozor, aby sme mali slnko po mojej pravej ruke. Ako to len robí? Šli sme močky. Šetril som si sily, sledoval som orientačné body na trase, pne, podivný konár, vývrat či veľký balvan. Snažil som sa zapamätať si ich a postrehnúť, ak ma nohy opäť povedú k polianke – no nič zvláštne som nevidel. Čo skoro sme zasa došli pred obetný strom. Pod nohy sa mi dokonca primotal môj prútený košík. Od zlosti som do neho kopol. Som v slučke. Definitívne. Je to tak. Baba so mnou krúti, ako sa jej zachce. Únava ma nabádala sadnúť si do tieňa toho hrozivého stromu, oprieť sa o jeho kmeň, oddať sa oddychu a aspoň na chvíľku zavrieť oči. Len trošičku si pospať. Nie! Skríkol som. Chňap, chňap! Ale áno, prečo nie smiali sa jej vypučené oči, vráskavé pery a aj dlhý špicatý nos? Nezdochnem tu pod týmto stromom. Pamätáš si, čo som ti slúbil? Hoď pritom zošaliem, pominiem sa na rozume, no odryznem ti tie hnáty. A potom aj krk. Ja dosiahnem, ej veru, dosiahnem ti naň zubami. A ty nie, lebo si nízka. Preto čakáš, kým si ľahnem na zem. Však môj krk je príliš vysoká, aby si sa doň zahryzla. Uchechtol som sa. Aj na mojej zúfalej situácii bolo niečo zábavné. Stále žijem, lebo som vysoký. Faktom je, že kedy si bývali ľudia, najmä podvýživení dedinčania, oveľa nižší. Babi z ní stačilo prikradnúť sa k obeti zozadu, trochu podskočiť a vpuk ho k nešťastníkovi na chrbát. Ten sa nestihol ani spametať z prekvapenia, že na neho odzadu niekto vyskočil a zadrapila sa mu do tela. Len sa podivil, prečo je mu odrazu tak mdlo a prečo cíti na krku voľačo mokré. Po dvoch ďalších slučkách som nenávidel celý svet za to, že ma oklamal. Všetci mi tvrdili, že mágia neexistuje a strašidlá sú len bájky pre deti. A ja, nič netušiaci najvný hlupáčik, som tomu slepo veril. Pred záhadami som nemal žiadny rešpekt. Slnko nemilosrdne zapadalo. V červenej žiere posledných lúčov pôsobil strom obesených bábik obvzlášť zlovestne. Chňap! Odmietal som sa dívať do tej vráskavej tváre. Nič nové v nej neuvidím, nedočkám sa odpovedí na svoje otázky. Môj svet sa zúžil na jedinú poľanu, na tu a teraz. Ako by mimo nás dvoch a kúska lesa viac nič neexistovalo. Hľadal som na strom, prezeral si staré bábiky a snažil sa prísť na to, čo robím zle. Cítil som, že stačí málo, len nejaký detail, ktorý som prehliadol a prídem na to, ako staré prejsť cez rozum, ako Janko s Marienkou v perníkovej chalúbke. Čo vlastne viem o legendách? Čo mali hrdinovia, ktorí prežili a vyklzli z pasce spoločné? Nevzdávam sa. Bojujem, zdorujem. V jej lese som nezjedol nič, čo v ňom vyrástlo. Nenapil som sa z jej prameňa, mal som vlastnú vodu. Nepodľahol som jej snahám, nesadol som si, nezaspal som, ani si neoddychol v tieni jej obetného stromu. Tak čo? Čo ma tu drží? Pohľad mi sklzol na košík, Všetky hríby mi požrala a zostane jej aj ten košík. Košík. Čo ak? Ho má ako fant, zálohu, mincu, čo hádžeme na mieste, ktoré sa nám páči, aby sme sa tam vrátili. Sú to povery, no v niektorých sa ukrýva čiastočka podstaty, pradávnej pravdy. Ak po sebe niečo zanicháš na obetisku či inom mieste sily, budeš sa k nemu vracať na silu dobrovoľne alebo aj podvedome tak ako sa vrah vracia na miesto činu, lebo tam zanechal svoj nôž guľku jed. Košik je ako kotva, ktorá ma drží a babi zňa to vie, preto mi nejako nebránila v odchode. Do tejto myšlinky som sa zadrapil ako topiaci do záchranného kolesa. No, stará vražda, teraz sa drž, pôjdeme z kopca. Donutil som ju podísť ku košíku. Sklonil som sa a prstami ho podchytil za ručku. Zvieranie stareckých prstov zosilnilo, Starene bola moja aktivita zjavne proti srsti. Košík mi takmer vyklzol z ruky, no v poslednej chvíli som stisol zuby aj prsty. Odvlčím ho hodzaj v zuboch. Chňap! Sýkla nespokojne, vpíjajúc sa do mňa hladnými očami. Pochopila, že jej večera odchádza? Ak nie teraz, tak nikdy, povedal som si a v duchu sa pomodlil. Mám posledný pokus. Ďalší okruh po sa už nezvládnem. Ak ma opäť privedie na túto poľanu, neostane mi nič iné, len jej naozaj prehryznúť krk. Hoci sa vzpierala, zavliekol som ju do lesa. Šli sme najľahšou možnou trasou, lebo som ledva prepletal nohami. Komáre mi sa dali na spotené čelo, nalietavali mi do očí, no už mi to bolo jedno. Zameral som sa na jediný cieľ ísť ďalej, kráčať. Zostaranou či bez nej, no v lese neprežijem ani jedinú noc. Namiesto nadávok a hromženie na babizňu som spomínal. Na všetko pekné, milé a radostné, čo som kedy zažil. Na otca, mamu, sestru, na darinku a naše spoločne strávené chvíle. Zo spomienok som čerpal silu, o ktorej som vôbec netušil, že ju ešte mám. Predstavoval som si, ako sa vymotám z ihličnatého pekla, ako nájdem chodníček, prejdem dedinou a padnem svoje láske do náručia. Starena z mojich predstavkám si zmizla. Hoci mi ešte smrti pod nosom, Nechcem sa na ňu dívať. Je ako nacucaný kliešť, ktorého si každý hubár raz lesa prinesie. Len ten môj je poriadne prerastený a dotieravý. Odrazu som v šere zbadal jasnejšie miesta. Prostredie sa menilo, aj nálada sa mi ako si pozdvihla. Pod topánkami zašuchotalo lístie. Lístie. Vzduch zavonial rosou, hubami a čím si príjemným. Počul som švitorenie vtákov, ktoré sa lúčili s dňom, cvrkanie cvrčkov, vrátili sa dobre známe zvuky lesa. Šum v korunách stromov ma priateľsky vítal. Starena sa potkla, zakopla a spadla. Nečakal som to, stiahla ma na seba. Ohla sa podobnou ako had, rozdevila ústa a zahryzla sa mi do brady. S tichým mľaskom si odhryzla kus mesa a začala ho váľať v ústach. Kňap! zahuhlala s plnými ústami. Prešľahla mnou bolesť, hnev a odpor, urážka, ako si dovolila žrať mňa? Adrenalín ma nakopol, s výkrikom som na ňu zaútočil. Tresol som jej čelom do nosa, chrustlo to a krv sa jej vyrinula z tváre. No moja ubolená trpiaca duša chcela viac. Pomstu. Krv za krv, meso za meso. Hryzol som jej do líca, nech suka cíti, čo pociťujú jej obete. Vyplul som ten mizerný kúsok smradľavého netvora a šiel si po dupliu. Trikrát som sa do nej zahryzol, celú tvár som mal od jej krvi a zrejme by som pokračoval v besnení až do konca, no odrazu som začul krik. Volanie. Ľudský hlas. Mysel sa mi prečistila. O nie, mňa nezastavíš. Pozvýchal som sa zo zeme a pohol sa k ľuďom. Šiel som ďalej, hoc sklonený a ťahal som roztiahnutú starenú po zemi. Čím ďalej som kráčal, tým viac ma ťažila. Ako by naberala váhu. Alebo som ja ochabol a slabol? Našiel som chodník, vybral sa ním, viedol mierne z kopca pomedzi papradie a obrovské lopúchy. Srdce mi divoko bylo v hrudi. Cítil som, že som na správnej ceste, stačí zájsť za Hentenstrom, strom, za ďalšiu zákrutu len ešte kúsok. Hej, tu som! Pomoc! Zachrypel som chabo. Odkašľal som si, prečistil hrdlo, v ústach som mal sucho. Začal som kričať, tentoraz silnejšie. Zbadal som svetlo. Kto si šiel s baterkou a svietil si pritom na cestu. Občas voľačo zakričal, zapískal a započúval sa do ticha, potom šiel ďalej. Vliekol som starenúce skriaky a spadnuté konáre, z celej sily som ňou mykal, trhal ju ako guľu na nohe. Snažila sa zachytávať nohami o prekážky, bránila mi v pohybe, zdržiavala ma. No ja som nedbal na jej zlomyselné kúsky. Keď sa správa takto, určite som blízko vyslobodeniu z jej prekliatých nátov. Žihľava ma prhlila na rukách i na tvári, šiel som priamo cez ňu nedbajúc na bolesť. Už ma vidia. Tu som! Svetlo baterky skákalo ku mne. Padol som na kolená a rozplakal sa od šťastia. Miro! Mirko! Miroslav! Si to ty! Je to on! Našli sme ho! Ozývali sa desiatky hlasov okolo mňa. Kto si ma podoprel, postavil na nohy, niekto iný zisťoval, či nie som zranený, ďalší len stáli v kruhu a pozorovali ma. Niekto mi podal fľašu s vodou, lačne som sa napil. Okolie som vnímal ako cez hrubú vatu. Zvuky boli jasne počuteľné, vedel som, čo hovoria, no ako si sa ma to netýkalo. Bol som v šoku. Z prežitého strachu, vynaloženého úsilia a z úľavy, ktorá sa na mňa odrazu zvalila. Míro! Známy hlas ma vytrhol z omámenia. Darina mi vletela do náručia, tuho ma objala a rozplakala sa. A ja som ju objal. Konečne som mal ruky voľné a mohol som nimi zovrieť svoju milovanú ženu do náručia. Nechápavo som sa poobzeral okolo seba. Kam zmizla chňapa? Kedy? Ako? Veru? Nie jej. V zdrevenených prstoch ľavej ruky som stále zvieral svoj košík, museli mi ho nasilu vypáčiť z dlane, tak silno som ho držal. Darinka. Slzy mi stekali po lícach. Ako ste ma našli? šepol som do jej hebkých voňavých vlasov. Keď si neprišiel na obed, veľmi som sa preľakla. Zazdalo sa mi, že sa ti voľačo zle prihodilo. Nedokázala som obsedieť. A potom tá podivná bábika tvojej tety spadla z postele a vydala taký srdcervúci plač, taký nárek. Už som v tom dome nemohla ďalej čakať. Zalarmovala som starostu a toľko som do neho účala, až napokon zvolal chlapov a šli sme ťa hľadať. Vychrlila zo seba všetko, strach, bôľ, obavy a zlosti na hlupáka, ktorý sa sám vybral do neznámej hory. Bol som skrvavený, uhryznutý, doškriabaný, doštípaný, unavený, hladný a spotený, no viac som nemal strach. Starena ma prepustila. Odpadla ako nacucaná pijavica, kde si v žihľave tak, že som si to v tej chvíli ani neuvedomil. Ste v poriadku? Môžete chodiť? Dole na ceste mám džíp, odveziem vás. Navrhol nám jeden zo záchrancov. Mali ste šťastie, na túto stranu horiník z našich nechodí. Pľuhavá je. Veľa duši už skantrila a pohltala. Ani drevorubači si na ňu netrúfnú a to sú chlapi, to vám poviem, tí sa len tak niečoho nezľaknú. Tej hore sa však vyhýbajú ako čert krížu. Poďme domov, láska. Pohľadil som Darinku po vlasoch. Pritisla sa mi k boku, jednu ruku mi ovinula okolo pása. Dnes som sa druhýkrát narodil. Vyrval som si šancu na nový život. Vysvetlil som jej. Vzlikla a chcela niečo povedať. Utešiť ma. No predbehol som ju. Doma ti o všetkom porozprávam. Asi mi nebudeš veriť, ale ja to musím zo seba dostať. A ty si jediná, komu mám odvahu sa zdôveriť. Hoci ma všetko bolelo, hoci som bol unavený a na pokraji síl, bol som šťastný. Do tejto hory viac nevkročím a varujem každého, kto by mal chuť urobiť rovnakú chybu ako ja. Chňapa mi otvorila oči. Zajtra požiadam Darinu o ruku.